Takže prvá vec. Niektorí sa možno pýtate, o Kubo, čo to tam máš? Jebáčik? Nie. Ja ako správny americký špión, toto mám tlačítko, ktoré zapne nahrávanie. A? Takto si nahrávam všetky rozhovory, tajné rozhovory pre Soroša. Mám svoju knižnicu ako Kočner. Druhá vec. Píšu mi aj pod video, aj niekedy do správ, že ja a mne podobní sme len ovce, že sa vôbec nepozeráme na svet okolo seba, nechápeme, ako svet funguje. Sme ovce, ktoré zjedia všetko, čo im je naservírované. Ale potom mi niekto pošle do správy video tohto typu. Vás budete mít podľa tohoto dokumentu nahráno v aplikácii. Zdaj ste zdraví nebo nemocní, ten telefon budete mít u sebe. Týpek číta nejaký citlivý, tajný európsky dokument z Bruselu, ku ktorému sa on nejako dostal. On, týpek v osratých teplákoch v deravom tričku sa dostal k tajnému dokumentu a vymýšľa rozprávky o tom, ako toto bude vyzerať a čo sa bude diať, len na základe toho, lebo si to vymyslel. Nevím, co to by bola. Budou lidé, kteří když nastoupí do autobusu a bude tam chtít nastoupit člověk, který je v karanténě, nebo který třeba pracuje s lidmi. Áno, lebo týpek, čo je v karanténe, jasné, že nastupuje do autobusu. Však tak to funguje, keď si v karanténe. Ľudia to pozrú a pod videom sú komentáre, súhlasné komentáre, hovoria o tom, že príde tretia svetová vojna a že Európska únia na nás robí nejaký strašný diabolský plán. Prečo sa nepýtate, odkiaľ má ten dokument, ako sa k nemu dostal? Prečo ho neposunú ďalej? Keby sa k tomu dostal nejaký normálny novinár, tak spraví... Tak ja urobím to také harakiri, len by sa tak prášilo. Ale oni sa nespýtajú. Oni nechcú ani, aby ho ukázal. Im stačí, že tento týpek je proti klasickým médiám a už berú jeho názor. Samozrejme, že na tom jeho YouTube kanály sú všelijaké skvosty. Keď trá týpci na gauči rozprávajú o tom, ako to bolo naozaj s Chartou 77 a o Havlovi. No, jak sa menoval ten... Mám problémy trošku s hlavou. Brácho, hej, ale vy s ňou máte problém všetci.